Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes začíname novú sériu. Budeme sa venovať jazyku Java. Skôr, ako si napíšeme náš prvý program, si musíme prejsť vývoj programovacích jazykov, aby sme zistili, kde zaradiť Java. Tak prvú generáciu jazykov tvoril strojový kód. To sú v podstate binárne čísla. Tu vidíme ten strojový kód zapísaný pomocou čísel v 16-kovej sústave. No a aj v súčasnosti nakoniec všetko skončí pri strojovom kóde. Iba strojovému kódu rozumie procesor. Potom druhú generáciu jazykov tvoril assembler. To už je trochu ľudskejšia podoba, že sa tu používajú inštrukcie, ktoré sú slovnými spojeniami, ale aj takéto ešte strašne nízka úroveň jazyka. No a tretia generácia jazyka, to už je vlastne súčasnosť. Tu vidíme program v jazyku C na sčítanie čísel. Jazyky sa delia na kompilované jazyky. A tuto funguje tak, že máme zdrojový kód. To je ten kód, ktorý my napíšeme v nejakom editore. My budeme používať editor Eclipse. A ten zdrojový kód kompilátor preloží do strojového kódu a ten strojový kód pre každý operačný systém, dokonca aj pre každý procesor je iný. No a tomu strojovému kódu už rozumie procesor. Výhoda kompilovaných jazykov je tá, že sú rýchle a že k tomu strojovému kódu sa koncový užívateľ nedostane, pretože on dostáva iba ten strojový kód. No a nevýhodou je tá závislosť na platforme. To znamená, je závislý na type procesora a na operačnom systéme. Nemôžeme ho zobrať z jednej platformy na druhú. Musíme ho na tej platforme skompilovať, inak tam nebude fungovať. A interpretované jazyky sú také jazyky, že zatiaľ čo kompilátor preloží celý program naraz, tak ten interpret prekladá do strojového kódu program iba v poriadkoch. No a keď to preloží, tak sa ten riadok programu vykoná a potom sa to preložené zahodí. Takže je to celkom neefektívne, je to aj pomalšie a navyše ten zdrojový kód je k dispozícii koncovému užívateľovi, ktorý si môže pozrieť váš program. No a aby ten interpretovaný jazyk mohol fungovať, tak samozrejme musí byť na tej danej platforme interpret. No a keď skombinujeme tieto dva typy, kompilovaný jazyk s interpretovaným jazykom, tak dostaneme jazyk s virtuálnym strojom. A medzi tieto jazyky patrí aj Java. Takže najskôr máme zdrojový kód. Kompilátor to premení na medzikód, to je bajtový kód. No a potom musíme mať nainštalovaný interpret, ktorý obsahuje virtuálny stroj. V prípade Java je to virtuálny stroj Java. No a tento už preloží do strojového kódu, ktorému rozumie príslušný procesor. No a výhodou Java je to, alebo výhodou virtuálneho stroja je to, že máme jeden zdrojový kód, jeden medzikód a iba sa líšia tie
interprety podľa danej platformy. To znamená, napíšeme kód raz a môže bežať hocikde, kde je nainštalovaný interpret jazyka. No a aby sme mohli programovať v Java, tak potrebujeme vývojový balíček JDK. Keby sme chceli len spúšťať programy v Java, tak nám stačí toto behové prostredie. Ale keď si nainštalujeme tento vývojový kit JDK, tak ten obsahuje v sebe aj to behové prostredie. Takže najskôr si stiahneme tú platformu pre Java JDK pre príslušný operačný systém. Potom si stiahneme vývojové prostredie. Ja budem používať vývojové prostredie Neon, Eclipse Neon. No a môžeme sa dať do programovania. Spustím to ID. Nastavím si pracovný priestor. Nechám to na predvolenú hodnotu. OK. Tie pracovné priestory môžem meniť. Tu mám úvodnú obrazovku. Môžem ju zatvoriť. Prepínať tie pracovné priestory si môžeme tu. Zmeň pracovné prostredie. Ja nechám také, ako mám. Ak by som chcel, môžem dať toto prehľadať a vybrať si iné umiestnenie. Nevyhovuje tam, kde to je, takže dám OK. Zatvoríme súbor nový projekt. Meno projektu dám jednotka ako prvý projekt. Tu vidíme to naše prostredie 1.8. Ukončíme. Projekt máme vytvorený, máme ho tu. Všetko v Java je založené na triedach, takže si tu prvú triedu vytvoríme, nový a trieda. Dáme meno Ahoj Yeti. To bude naša prvá trieda. Tu zvolíme verejnú statickú metódu. To je prvá metóda, hlavná metóda, s ktorou sa spúšťa každý program v Java. V našom priečinku 1, v našom projektovom priečinku, máme priečinok src, kde sa bude ukladať náš zdrojový kód. A máme tu pripravenú aj tú knižnicu 1.8. Názov toho súboru Ahoj Yeti zodpovedá názvu triedy. Trieda je verejná, to znamená, že je prístupná aj zvonku. Tu máme meno tej triedy a telo triedy začína tu a končí tu. V tej triede sa nachádza verejná statická metóda. Tento riadok obsahuje každý program v Java. Je to hlavná metóda, ktorá nevracia nič. To určuje toto slovo void. Je verejná a statická. A dáta dostávame do tej metódy pomocou parametrov. Tu máme parameter, ktorým je pole. To určujú tieto dvernáté zátvorky. Pole reťazcov. Reťazce to sú znaky, písmena,
Môže to byť aj číslice. Týmito dvomi lomitkami sa označuje poznámka. Poznámku môžeme vymazať. A napíšeme náš prvý program trieda systém, ktorá nám umožňuje prístup k vlastnostiam systému. Využijeme out, to je štandardný výstupný prúd, čím získame prístup napríklad aj ku konzole a využijeme tam metódu vytlač. Vytlač len, bude to text, string a ten text sa dáva do úvodzoviek, takže dáme ahoj, yeti. Každý príkaz v Java končí bodkou čiarkou. Môžeme si to spustiť kliknutím na túto zelenú šipku. Tým sa náš program skompiluje a hneď sa aj spustí. Program sme neuložili, takže najskôr si ho uložíme, OK. A tu máme výstup toho programu. Končím túto úvodnú lekciu.